Vôňa masívneho dreva, praskajúci krb a za oknami váš vlastný les. Ak hľadáte absolútne súkromie, túto vilu jednoducho musíte vidieť. Hneď pri vstupe pocítite jedinečné spojenie luxusu a prírody. Táto rodinná vila s užitkovou plochou až 300 m2 ukrýva prepracovaný interiér, ktorého srdcom je otvorená galéria s jedinečným storočným dubom. Z tohto dokonalého priestoru vyjdete priamo na terasu, kde si rannú kávu vychutnáte s neopísateľným výhľadom. Za domom na vás čaká nádherná záhrada s výmerou vyše 5000 m2, ktorá plynule prechádza priamo do vášho vlastného lesa. Nenechajte si ujsť príležitosť vlastniť tento súkromný kúsok raja. Volám sa Lukáš Sobko, som zo spoločnosti Diamond Reality a rád vám túto nehnuteľnosť ukážem.